Tak čo, spuchlina moja? Ešte furt si škareda a tučná, nikto ťa nemá rád. Ešte furt je ráno obžratá omietka, čo sa ti v noci snívalo o klobase. Ešte furt manžel radšej objíme plišáka, lebo jeho aspoň občahne. Ešte furt sa v tvojom okolí strácajú jazvečiky. To si fakt taká nenažraná. Chceš byť sexy a mať bicepse, jako ja.